Život je nevyspytateľný. Proste nevieš, čo príde zajtra, nevieš, čo príde o rok, nevieš, čo bude o 10 rokov. Proste celé je to o tom. Proste žiť svoj život. Každý jeden deň. A každý jeden deň máme vo svojich vlastných rukách. Moja filozofia života je absolútne jednoduchá. Proste existujú dva druhy ľudí. Prvý je ten, ktorý si vytvorí nejaký názor podľa toho, čo povedia druhý. A tých je strašne veľa. A potom je tu tá, alebo respektíve to málo ľudí, ktorí skôr ako si vytvoria názor, tak sa presvedčia sami, či je to pravda. A pre takých ľudí sa oplatí žiť. Každý jeden človek má tú schopnosť veriť vo svoje schopnosti, veriť v to, čo dokáže. Môže byť tam, kde chce. Je veľa ľudí, ktorí proste zabijajú svoje sny kvôli tomu, že si povedia, že ja to proste nemám na to, alebo nedokážem to. Ja sa pýtam prečo. Kto to kedy povedal, že jeden človek, keď má svoj sen a má svoj cieľ, prečo si nemá ísť za ním? Prečo? Lebo to povedal niekto druhý. Pokiaľ to nepovie on sám, vo vnútri v sebe, že proste nedokážem to, tak proste nechápem tomu, prečo proste nemôže si dosiahnuť svoj sen. A o tom to je. O tom je život. Proste žiť hlavne podľa seba. Pretože keď padáš, tak padáš veľakrát sám, alebo iba s ozaj pár ľuďmi. A keď stúpaš hore, tak stúpaš hore zrazu každý tie kamarád, zrazu každý ti podáva ruky a tak ďalej.